Oku lahodiaci kompaktný digitálny fotoaparát Nikon Coolpix L840 v troch atraktívnych farebných prevedeniach je určený do rúk všetkých priaznivcov fotenia. Fotoaparát prichádza v balení kitovej sady. Hneď na úvod nechýbajú samozrejme návody. A nájdeme tu aj praktickú tašku na nosenie zariadenia, prípadne aj s malou výbavou. A tu je už balenie L840. Aj v ňom sú návody, ale hlavne fotoaparát. No a k nemu aj popruh pre nosenie na pleci či krku, dátový USB kábel pre prenos fotografií do počítača, krytka objektívu, štartovacie tužkové baterky a šnúrka pre uchytenie krytky objektívu k telu fotoaparátu. Či je fotografovaná scéna blízka alebo vzdialená, objektív L840 sa dokáže postarať o všetko. Je mimoriadne široký aj dlhý. Jeho rozsah ohniskových vzdialeností od 22,5 až po 855 mm hovorí za všetko. Práve vďaka svojmu 38-násobnému optickému priblíženiu sa hodí na sledovanie divých zvierat. A táto vzdialenosť sa dá ešte pomocou funkcie Dynamic Fine Zoom rozšíriť až na 76-násobné priblíženie. Slonové číslo f je pritom na úrovni 3 až po 6,5 v plnom priblížení. Nikon L840 disponuje 16 megapixelovým CMOS snímačom v rozmere takmer pol palca, takže pomerne dobre pracuje aj pri menšom osvetlení. Dômyselnou optickou a elektronickou stabilizáciou Nikon eliminuje prípadné otrasy a tak sa snaží vždy dosahovať ostré zábery pri Full HD videosekvenciách či pri fotení s dlhším časom uzávierky. Fotoaparát uľahčuje snímanie rôznych objektov a scén tak, že si dokáže automaticky nastaviť všetky dôležité parametre. Kreativitu používateľa pritom podporujú aj predvolené scény. Vybrať sa dá z prednastavených režimov: pláž, sneh, zväčšenie, ohňostroj, krajina, nočný portrét, party, portrét, športy, súmrak, zvieratá, podsvietenie, moon a svitanie. Ovládanie tohto šikovného fotoaparátu je zabezpečené prostredníctvom intuitívne rozvrhnutých tlačidiel. Trojpalcový LCD displej s antireflexnou vrstvou sa dá vyklápať podľa potreby nahor i nadol. Všetky snímky ukladá Coolpix na SD, SDHC či SDXC pamäťové karty. Zaujímavé sú jeho bezdrôtové technológie. Má totiž v sebe technológiu NFC a tiež Wi-Fi. Za zmienku stojí aj systém napájania, ktorý zabezpečujú štandardné tužkové AA batérie, ktoré sú dostupné prakticky kdekoľvek. Nikon Coolpix L840 je teda určený pre všetkých, ktorí požadujú spoľahlivý fotoaparát bez nutnosti zložitého ovládania. A vďaka svojim vlastnostiam sa určite hodí na cestovanie, ale aj do prírody, kde môže pomôcť k zachyteniu vzácnych zvieracích momentov.